Ja by som o tejto piesni chcela povedať, tá úvodná bola od pána farára Stančeka z Bošáce a som veľmi rada, že ju môžem prezentovať takto a že sa vám skutočne páčila. Ďalšiu nádhernú pieseň, ktorú vám zahrám, volá sa Je to Ježiš.
Nasledujúcu pieseň, ktorú vám zahrám, túto pieseň zložil pán Pavol Knapus z Papradna, za čo mu veľmi pekne ďakujem, pretože zložil mi viacero takýchto krásnych piesní a volá sa Tá rodná chalúbka. A pred ňou lavička
Ďakujem veľmi pekne. Záverečnou piesňou sa s vami rozlúčim a je to pieseň Dedinka moja v horách leží a túto pieseň, ako som spomenula už predtým, je autorská a napísal ju pán Pavol Knapov z Papradna. Thank you.
si teda zaslúži obrovský prídavok, tak ja by som ešte navrhla jednu teda pieseň a neviem teda sa rozhodnúť, či to bude nejaké od nás Zuskalitého, alebo možno niečo veselšie, takže aby sme trošku reskejšie skončili. Dnešný koncert sa chýli ku koncu. Dovolte mi, aby som sa v mene nás všetkých tu prítomných poďakoval Vlastičke za nádherný lecký zážitok. Bolo to skutočne veľmi krásne, ale tak ľahko ťa od nás nepustíme, totiž to u nás v kostole sa stalo takým dobrým zvykom, že kapela, alebo niekto tu u nás umelecky vystupuje, tak ešte potom tu na dvore, v zadnej časti kostola, tak na takú reskejšiu potom ešte niečo zahrať, môžeme si spolu aj zaspievať. Takže ešte raz srdečná vďaka, bolo to za nádherné. Mne sa ti páči. Poďakovať sa samozrejme chcem aj folklórnej skupine Dolina z našej obce. No a veľká vďaka patrí aj kostolem s Temokou pod vedením pána Marcela Sabrela. A ja nechcem byť tak, že som nejako deformovaný profesionálne ako kňaz, ale ja by som ťa aj vyspovedal, chceš? Verejná spoveď. Dobre, takže Vlastička, nech sa páči. Ja by som vás vítol mene všetkých. Myslím, to zaujíma, že to bola cesta k hudbe. Hej, taká tá umelecká cesta, že ako to asi začalo a prebiehalo a čo všetko si dosiahla ocenenia, že to bolo tak
takže jasné. Si zvedavý, pravda? Nech sa páči, ideš tu. Tak moja cesta bola hudobná už 20 rokov, pretože 20 rokov hrám na heligonke. Začala som na umeleckej škole v Čaci najprv študovať spev, takisto aj s klavírom. Potom následne som spravila skúšky na konzervatórium do Žiliny, tam som začala študovať operný spev. A potom ma nasledovala Vysoká škola, Akadémia umení v Banskej Bystrici, kde som takisto doštudovala operný spev. No a touto cestou mojou hudobnou ma sprevádzali moji rodičia, pretože oni za to môžu. Podporovali ma v tom od malička a som za to veľmi vďačná, pretože aj keď boli nejaké menšie také krízy, že by som to možno niekedy aj vzdala, tak proste oni tu stáli stále pri mne a sú tu stále dodnes. Hovoria, že by si to aj teda bola niekedy vzala, boli také chvíľky, pretože mladí ľudia často niečo začnú, či je to bude v športe a tak ďalej, príde nejaké znechutenie, nejaké sklamanie, no, niečo zažijú nepríjemné. Nič také si nezažila, že by si to vyslovene bola sama, alebo tak jak? Tak v podstate ja, čo som najskôr študovala ten klavír, tak mňa to moc nejak nebavilo na tej škole a ja som si tak povedala, že tak keby som sa začala učiť na heligonke, tak by ma možno z toho klavíra mohli akože vyškrtnúť, ale moji rodičia boli takí fiškusy, že nakoniec učila som sa aj na heligonke, aj na klavíri, takže mám to takto podelené. Zaujíma, kde všade už sa počuli naživo, v ktorých častiach sveta a to spomínané poslední tohto roku, čo bolo. Tak ja som 15-násobná víťazka v hre na heligonku v Ostravici. Tento rok sa mi podarilo asi také najväčšie moje ocenenie a úspech. Bola som v Moskve a tam som vyhrala na majstrovstvách sveta umelcov prvé miesto. Prípadne ešte niečo, taký nejaký odkaz, také nejaké posolstvo, povzbudenie, pretože to je veľa mladých ľudí, ktorí aj tu u nás vieme, že nás už pochodí veľa žiakov, aj viacerí, ktorých poznám, chodia na nejaký ľudný nástroj. Nejaký odkaz, niečo také pekné povzbudzujúce, čo by si im povedala. Tak určite by som chcela predovšetkým pozbudiť všetky mladé talenty začínajúce, že nevzdávajte to, pretože skutočne tá hudba aj mňa takisto postretla. V tom živote boli chvíľky, kedy boli možno trošku smutnejšie, veselšie, ale proste pri tej heligonke som to všetko zvládla a môžem povedať, že tá heligonka mi takisto ukázala cestu a je mi v tom živote veselšie. No dobre, stačí spomeň, že? Ešte niečo má? Niečo také zaujímavé? Dobre, ako? Rozrešenie? OK, už spojíme si pokračovať, dobre. To zatiaľ boli veľké veci, hneď ešte neboli. Dobre, pán Mahrík. Áno. Kde si to môžu všetko pozrieť, povedzte im? Na YouTube pod mojím menom Mahrík, ja neviem vám inak to povedať a myslím, že tam bude to aj vo viacerých prípadoch zavesené. Dobre, takže všetky koncerty, áno? Áno, prakticky áno. No, pani Vlasty, takže na YouTube Mahrík, áno? Stačí to kliknúť a už potom sa vám to tam otvorí všetko. Alebo môžete si to pozrieť, takisto ja to budem aj zdieľať na mojej facebookovej stránke pod mojím menom Vlasta Mudríková, no a takisto mám aj webovú stránku www.mudrikova.sk a tam určite nájdete aj všetky informácie. Takže ja som ešte uprosil, dobre, takže celkom názore na rozlúčke ja som poprosil o pieseň takú, ktorú najradšej hráš, áno, ktorá niečo pripomína, áno, a sa robí sa to rozlúčil. Moja obľúbená pieseň, ktorú väčšinou vždycky na záver hrám, je Tie ružičky také pekné biele.
Áno, tak ešte by ste mohli aj vyspievať. Čo tam chce?
veselejšie. A teraz